Adam na čas na tréningy? Chodí niekedy aj skorej, aby sa rozcvičil a mali sme plnú hodinku na tréning, čiže on je jeden z tých zodpovednejších. Je disciplinovaný? Veľmi. Ja mu to vždy vysvetlím, čiže on každý den cvik, tento, henten, to nie je teda, že neviem, dáme si predkopávanie, neviem, dáme si dneska hyperextenzie, ale proste Adamovi to vždy vysvetlím, prečo. Čiže on každý den cvik vie, prečo to robí a čo má cítiť. Čiže to je veľké plus, že on častokrát si vie pomôcť, že je sám. Keď ideme Rastovi na tréning a náhodou sa mi stane príbehu alebo tak, že ma sekne, tak to pre mňa nie je dôvod ísť na tréning. Práve, že to je pre mňa dôvod ísť Rastovi na tréning a povedať, Rasto, s týmto mám problém. A častokrát po tréningu alebo deň potom už to mám povolené alebo uvoľnené. Takže beriem to jak... Ne, akože on mi vie ten tréning tak prispôsobiť alebo dá mi také cviky, že mi fakt dokáže uvoľniť tie svaly a na ich ešte preťažovať. Tak, viac si to pustiť, viac si to zagúľať. Tam si tie prvé tréningy, alebo taký fakt, že ten prvý pol rok, že sa ho musel brzdiť. Že proste Adam, že ne ešte, lebo on je taký fakt, že disciplinovaný a z takých, že proste poviem, že zdvihnem túto bytovku, tak ide. Nepýta sa, proste spraví to, lebo povedal tréner, alebo proste, že on fakt je taký disciplinovaný v tomto veľmi a taký konzistentný v tých výkonoch. Máme nastavené 2 tréningy, ktoré sa mi striedajú počas týždňa a vždycky to trvá 8 až 10 týždňov ten cyklus, aby som si tie tréningy osvojil a potom zase meníme iné partie, ale väčšinou je to tréning na celé telo. Jediný klient, ktorý si myslí, že mu uberám. No, niektorí sa to sťažujú, že tréneri ešte dávajú ešte jeden a ja... Už som mal, ale Adam, že ne, ešte dva. Prešťasujem. Skvelá práca dneska. Pekný deň, Adam. Dík.